Co jsem dostala na Vianoce? Dostala jsem takýto domček. Jsem dostala takéto kamene, na které si môžem kresliť. Tuto som nejaké ríderko, midori a blesk. Môžem si tvoriť reťazky, náušnice, Grudyho, Lego, proste. Viete, odkiaľ to je? Marvel. Tuto máme Lego ďalšie, 3 v 1. Čerusky, papuče. Ešte som niečo zabudla. Takéto pyžamo som dostala. Pekné. Tam som dostala takéto labelo. Dostala som rozprávku o pšičkovi a mačičke. Pravopis. Srdiečko, My Melody som dostala. A škriatka. Toto som ešte dostala a toto. Pre ďalšie takéto videá dajte odber a like. Aspoň nech je tu nejakých tých 10 lajkov proste a natočím ďalší diel. Pa, pa!